Dobrý deň, tak opäť vás vítam pri podcaste 24. Uh, televízie Joj. 24. Joj. Uh, moje meno je Rastislav Striško, som redaktorom Televízie Joj, hlavného spravodajstva a dnes mám zaujímavého hostia, ktorého všetci poznáte. Je nim generál Pavel Macko. Dobrý deň. Dobrý deň, Prejem. Som rád, že ste prišli asi už aj posluchači počujú, alebo teda už vedia, že sa budeme baviť asi o niečom, čo je vojenské. Samozrejme áno. Je to aktuálny stav na frontovej línii v Ukrajine a za posledné týždne došlo na Ukrajine k obrovským zmenám. Dynamiku určuje momentálne ukrajinská armáda, obrané útoky alebo aj ofenzíva, čiže aj tie oslobodzovacie útoky smerom na pozície ruskej armády. Reálne reflektujeme na ne každý deň, každými, každými správami. Ako vidíte vy momentálne ukrajinskú frontovú líniu alebo tú bojovú frontovú líniu? Tak my vidíme takú zvláštnu vojnu, keď to hneď poviem na začiatku, lebo najprv Rusi sa snažili o nejakú bleskovú operáciu, potom sa snažili o nejaký prielom v oblasti Donbasu, ale od leta sme videli, že sme sa dostali do... Typickej unávovej vojny, podobnej tej, ktorá, ktorú si pamätajú t už len málo, ktorí, ktorí žijú medzi nami z Prvej svetovej vojny, že vlastne tá frontová línia, ako keď hovoríte, alebo línia dotyku, je veľmi statická. Rusy skrátka na začiatku toho konfliktu prenikli do hĺbky ukrajinské územia, následne boli vytlačení z celej oblasti okolo Kieva, potom až tú oblasť Pocharkov, to znamená Sumy, Černiehyju, to všetko museli evakuovať, lebo to nedokázali udržať. Nemali dosť síl na to, aby v tej vojne nejak intenzívne dokázali pokračovať, tak sa preklopili do režimu, že budú sa snažiť zkrátka postupne opotrebovávať tie ukrajinské sily, majú obrovskú palebnú prevahu. To sa prejavilo práve v tej Dombaskej oblasti, kde už boli opatrnejší lebo predtým oni útočili, že preniekali do hĺbky, ale nemali k tomu logistiku, Ukrajinci im to napadali, ničili im celé konvoje, videli sme tie zábery, že v mestách boli spálené celé, celé konvoje, celé jednotky boli zničené dielostreleckou palbou alebo protitankovou palbou. Takže boli opatrnejší už potom v tom Donbase, v tzv. bitke o Donbass, kde všetci čakali, že budú veľké tankové bitky, ako sme práve v tejto oblasti videli počas druhej svetovej vojny, nič také sa nestalo. Ukrajinci postupovali opatrne, opatrne narušovali tie ich tam mali pevne pripravenú obranu. Rusi, aby nemali také isté straty, tak začali byť veľmi taký metodický všetko ničili palbami, lebo boli, um, otlačili si ako keby Ukrajincov od seba a vlastne púšťali sa do takých tých priamých útokov jednotkami, len vtedy, keď už mali pocit, že tie pozície Ukrajincov sú dostatočne zničené uh, po, tými palbami a bombardovaním. Alebo narušené, samozrejme. Nárušené a vlastne vtedy išli a išli v takých menších útokoch, zaistených, že si vedeli pomôcť z jedného z druhého smeru, lebo toto sa im v prvej časti alebo v prvej fáze vojny nedarilo. No ale aj toto prestalo fungovať, lebo po tom, čo obsadili Severodonetsk a Lisičansk, tak vlastne už výrazne nepostúpili od začiatku leta. A ten, ten front zostal úplne statický. Problém je v tom, že my keď sa pozeráme na tú mapu, tak to vyzerá, že vlastne nič sa nedieje, nič sa nehýbe, ale reálne každý deň prebiehajú na tej línii dotyku a to je 1100 kilometrový úsek v tom, len v tom Dombase to bolo ešte donedávna 650 km, teraz sa to výrazne skrátilo, tak ten pohyb na mape nevidieť, ale v tej línii dotyku to bolo veľmi intenzívne. Boli tam intenzívne palby, pokusy o prieniky cez túto líniu. Vytvorilo, tá línia dotyku sa vytvorila niečo ako taká pevná škrupina a vlastne jedna aj druhá strana sa snažila preraziť tú škrupinu. Celkovo až do toho leta vlastne to boli Ukrajinci, ktorí veľmi účinne spomalovali ten ruský útok, brzdili ho, až sa zastavil. A vlastne od polovice leta sa začalo niečo meniť. Zrazu sa ukázali nejaké útoky na Kryme, zrazu sa ukázali nejaké útoky v Hersone, zrazu tým, že mali presné ďalostradské prostriedky a tie rakety HIMARS, začali napadať do väčšej hĺbky tej ruskej zostavy, od tej škrupiny, od, od tej línie dotyku, začali napadať ich miesta, velenia, skladiska, logistické centra a tým pádom, Rusom ako keby brali tú, tú energiu, ktorú potrebujete na to, aby ste mohli sa skoncentrovať, lebo takú líniu, keď chcete preraziť, tak vy potrebujete vlastne koncentrovať v danom priestore a v čase čo najviac jednotiek, čo najviac palieb, aby ste to vlastne rozbili, aby ste to otvorili tak, keď štiepete drevo. Potrebujete vraziť klin, keď sa začína štiepať, pridáte ďalšie a vlastne otvoríte to drevo. To isté bolo tu, no ale Ukrajinci celkom účinne vždy ako keby zastavili tie pokusov útok. Jemne sa darilo Rusom postupovať len pri Bachmute, ale aj to bolo málo. Aj to no... teraz vás zastaví, ten Bachmut. V 24 podcast už sme sa rozprávali, keď som bol sem pozvaný ako teda Reporter, ktorý rozprával o tom, ako to je na frontových líniách priamo v Bachmute. Tento, tento región priamo veľmi intenzívne aj sledujem. Naozaj som si myslel, že my sme pracovali v tých dedinkách a tak priamo na tých frontových líniách. Od Bachmutu je Siversk vzdialený len niekoľko desiatok kilometrov a to je vlastne priama tá zóna toho dotyku ukrajinských vojsk s ruskými vojskami. A naozaj som si myslel, že každú chvíľu to môže byť, že tí Rusi tam prídu, lebo aj tá dynamika tých, tých pálebných pozícií ukrajinskej armády, ktoré vlastne tlačili tých Rusov naspäť, aby sa nedostali do týchto dediniek a do týchto obcí maličkých, takže vlastne zoslabuje a tým Rusom sa to dá v podstate od jún, júla neprenikli ani len o niekoľko kilometrov podľa tej frontovej mapy, ktorú sledujem a o ktorej sa rozprávame. Takže naozaj vyzerá to, ako keby to bolo statické. Ale keď by si poslucháči mohli predstaviť vlastne, o čom sa my na tej Ukrajine rozprávame, že v ktorej oblasti to je. Aby som to prirovnal k takému banánu. Že špička banánu je teraz momentálne územie, ktoré je oslobodené a hovoríme o Charkovskej oblasti, Charkova a nižšie. No a potom, keď by sme ten banán rozčesli na niekoľko Časti, tak by sme sa mohli dostať až k tejto Mikolajeve a Godese. Keby ste mohli toto vysvetliť, aby to posluchači vedeli. Dá sa hovoriť o, tejto, o tomto polmesiaci? Jednoznačne áno, stačí sa pozrieť na mapu a stačí sa pozrieť aj na tie logistické zásobovacie linie, lebo to z tohoto tvaru vyplývajú aj ďalšie dôsledky, ktoré potom majú vplyv na priebeh toho konfliktu. Ukrajinci mali dlhodobo vybudované ako keby v strede toho banánu v tom oblúku z pohľadu tej mapy, ako keby vysunuté, ale reálne to je, že Rusi prenikajú do ukrajinského územia, ako keby vysunuté pozícia, to bola tá oblasť naozaj, keď držali Siverodonec, Lisičansk, a druhú líniu mali hneď za tým, tretia línia je tá čiara Slaviansk, Ramator z Bachmut a samozrejme sú pripravení zaujať ďalšie pásma obrany, keby sa podarilo tým ruským vojskám prelomiť niekde tú obranu a pokračovali by ďalej smer smerom k rieke Dnipro. Lebo pred tým konfliktom všetci stratégovia uvažovali, že Rusi sa budú snažiť čo najrychlejšie preniknúť k rieke Dnipro. Vlastne rozdeliť tú ukrajinskú zostavu, keď už tak na Lavobrežnú, Pravobrežnú Ukrajinu, rozdeliť tú zostavu ešte niekde na ďalších častiach, lebo to, že ovládnete nejaký takýto terén, to, čo teraz ukázali Ukrajinci aj u Kupianska, je ako keby ste predržali krčnú tepnu. Lebo vlastne cez ten Kupiansk veľa, veľa zásob, či po železniciach alebo po cestách, išlo z Ruskej federácie, z Ruskej a, a To je tá špička toho banánu. A vlastne ako keby po ceste banán tým oblúkom sa snažili vlastne zásobovať tie svoje vojska a samozrejme to vytvára zraniteľnosť, lebo vy keď v takomto banáne pretnete niektorú tú líniu, ktorá ide pozdĺž tej, lebo vy máte vlastne líniu dotyku, ale v tej hĺbke potrebujete mať nejaké zásobovacie línie a pokiaľ tie línie nejdú kolmo, ako keby na tú tetivu toho banánu, no tak samozrejme ten super, ktorý je vlastne v tom banáne v tom okupovanom území má problém. Lebo dnes, keď sa pozrieme na to, tak vlastne hore je tá špička, to je Charkovská oblast, tu sa teraz podarilo Ukrajincom takmer celú oslobodiť. Ano. Ale ovplyvnili tým aj výrazne ten stred toho banánu, kde vlastne je tá Luhanská a Donecká ten Donbas? oblast, ten Donbass celý lebo tým pádom už majú Rusy len jeden smer od Rostova, ktorý môžu prisúvať, ale tam zrovna nie sú práve tie najväčšie komunikácie. Ďalej to pokračuje smerom na juh. Vlastne Rusi obsadili po tom, čo padol Mariupol, tak vlastne majú tú spojnicu medzi Záporožskou a Donetskou oblastou a pokračuje to Berďansk až, až vlastne ku Krymu. A nedostali sa už do Záporožia, ale dostali sa pod po ten enerhodar, pod tú elektráreň, o ktorej sa veľmi veľa hovorí. A vlastne cez Dnieper sa im podarilo prekročiť len v Mykolaive. Lebo pôvodne ten plán bol taký, že vlastne ako keby keby sa to Rusom podarilo to, čo plánovali, tak by vlastne zvierali taký kruh okolo tej Ukrajiny, lebo vlastne dobili by aj Mikolajivu, aj Odesu. Mali by jednak tú časť, kde je to ruskojazyčné, odrezali by Ukrajinu totálne od mora. To je veľmi vážny dôsledok aj pre tie ukrajinské sily, ale aj pre ich ekonomiku. No a vlastne postupne by tú slučku uťahovali. No ale to sa nestalo a teraz sú oni zraniteľní. Pretože vlastne tá zásobovacia línia medzi Krymom, aj keď majú Kercký most, ale medzi tými vojskami v Záporoží až v Chersonskej oblasti a Donbasom je vlastne súbežne s pobrežím a je to vlastne v ta, ako keby v tej, opäť tie žily, ako keby idú v, tej, v tom banáne alebo v tej tetive v, takej, v tej výseči a vlastne Ukrajinci, čo môžu urobiť? No môžu to prerezať, ako keď krajate ten banán na 3-4 kusy a vlastne už to nie je banán, už to máte len 4 kusy. oni teraz urezali tú špičku a ako keby ho idú otvoriť ten banán, lebo vlastne ruské sily nevedia teraz, že či budú pokračovať. Samozrejme objavili sa úvahy, že by mohli zautočiť na Belgorod. Bolo by to pre nich nezmyselné, lebo nechcú sa prezentovať ako ten, kto útočí. Oni môžu možno aj sa aj tak sa k tomu nepriznajú útočiť na nejaké vojenské ciele nejakými diverznými akciami, ale nedá sa predpokladať ukrajinský útok na to ruské územie. Je to zbytočné pre nich, aj by stratili sympatie. Oni teraz môžu, ale vlastne tým, že majú tú špičku odseknutú, môžu tlačiť na zvrchu, smerom ako keby na juh, to znamená cez Luhanskú oblasť. Už sa v noci hovorilo znovu, že prekročili tú rieku Oskyl, kde sa zriadila nová frontová línia. Vlastne Poza tej línie môžu ísť do hĺbky Luhanska, môžu ohrozovať ten smer, môžu ísť zo severu na juh smerom do Doneckej oblasti a ohrozovať Donetsk a snažiť sa znovu dobiť Donetsk ako centrum správne, ktoré je vlastne na hranici tej ano. frontovej línie. No ale samozrejme v tom ďalšom období oni môžu udrieť to, čo sa aj boja, že Avdívka, vy to poznáte, ano. ten terén je to vlastne ano. nad Mariupolom, ano. To, lebo to je najbližšie k moru, kde by, keď to predelia alebo pri Melitopoli, kde je veľká križovatka, na východ od Melitopolu veľká križovatka železnic a, a ciest, tak vlastne výrazne ovplyvňa ďalší, ďalší, priebeh tých operácií, lebo stratia Rusy tým logistickú flexibilitu. A teraz presne to ste mi aj nahrali na ďalšiu takú poznámku alebo a v zapätí aj o otázku <kým> s kolegom, ktorým sa vždy na Ukrajine stretneme a práve v tejto oblasti, o ktorej ste teraz povedali, tak a, mal, mal a mala pre, a prebieha momentálne aj nižšie trošku a to je ten banán, kde je tá stonk, stopka tak to by sme nazvali ten, ten juh, tam tu ode sú ten Mikolaj a toto, tak tam je Hersonská oblasť a Cherson ako taký a tam teraz prebieha tá veľká e, ofenzíva ukrajinskej armády a ten kolega mi stále hovorí, že e, ideme na Ukrajinu, budem tam blíži sa oslobodenie Hersonu. A k tomuto sa chcem teda dostať. Keď sme si už povedali o tom Charkove z vrchu, pri tej špičke toho banánu, tu na tú dynamiku na tom Donbase až k Mariupolu ste vysvetlili, tak teraz ale poďme do toho Hersonu. Čo sa tam deje a ešte stále sa nedá povedať o oslobodení Hersonu. Ale tú dynamiku a tú iniciatívu prebrala ukrajinská armáda, ukrajinské velenie a dlho sa na to čakalo a Ukrajinci žiadne informácie o tom, čo idú robiť a kedy to idú robiť, nehovorili. Ako je možné, že momentálne sa to aj tá e, ruská pozornosť musí sústrediť na ten Kherson a čo sa tam momentálne deje? Je tam výhodný terén pre Ukrajincov a zároveň je to zraniteľný terén pre Ukrajincov. Po, vysvetlím veľmi stručne. Uh, Ukrajinci dlho oznamovali, že budú chcieť prejsť do protiofenzívy, lebo aj z hľadiska morálky, aj, aj toho národa, aj vojska neustále sa len bráni. Vy obranou nikdy nevyhráte. Vy po, musíte ísť do protiútoku, ten V jednom okamžiku to musíte urobiť. To musíte urobiť. Uh, druhá vec je, Ukrajinci samozrejme potrebujú aj svojich partnerov presvedčiť, že majú energiu na to uh, sa ubrániť, lebo... Uh, tá únavová vojna nebola len pro tí ukrajinským silám, ale tá únavová vojna bola aj proti nám. To Rusko, vidíte, že hrá sa, hrá sa vlastne s energetickými médiami, zapína, vypína plyn, blíži sa zima. Snažilo sa vlastne tlačiť na tých ukrajinských spojencov, aby im nedodávali už ďalšie zbranie, že aj takto nemá cenu a že teda treba si niečo vynegociovať. No ale Ukrajincom v tom Chersone, ak by si nezajistili ten priestor, Uh, tak to je na pravej strane uh, rieky Dnipro a odtiaľ je vlastne potom otvorený terén na Mikolaju a Odesu. Im sa podarilo v tom počiatku zastaviť ten útok, no ale dokiaľ tí Rusi tam sú, tak stále budú mať problém. Predtým, než Ukrajinci ohlásili uh, protiofenzívu v tejto oblasti, tak Rusi tam posilňovali pozície. Potom, keď Ukrajinci ohlásili protiofenzívu, tak Rusi spozornili, lebo si pozreli tú mapu a vlastne vidia, že áno, tu mi to môžu znovu urezať, lebo keď sa im podarí tú časť oslobodiť, tak poprvé pre nás bude veľký problém potom sa dostávať cez rieku Dnipro, ak by sme chceli nejaký väčší útok aj v budúcnosti, napríklad na budúci rok. A po druhé, odtiaľ môžu, lebo tam už je potom iný terén môžu veľmi rýchlo postupovať smerom na Krym a naozaj môžu to, čo slubujú, že skoncentrujú sa na Krym a môžu nám vlastne udriť do achilovej pety, lebo ten Krym je pre Rusov strategicky dôležitý aj kvôli námorným silám, lebo je to jediný nezamrzajúci prístav a na druhej strane nie je až tak opevnený, lebo tie vojska, ktoré boli aj na tom Kryme, vlastne sa roztiekli do toho celého priestoru, do toho banánu. Inak Veľmi dôležitá vec je, že keď máte takéto úzke a takú podkovu alebo ten banán, taký, taký tvar tohoto boiska, tak máte vlastne veľmi veľké vzdialenosti medzi dvomi koncami. Ano. Ale vy keď chcete a nemáte dostatok síl, ktoré neviete už zobrať dodatočne, no tak potrebujete predisponovávať tie sily v rámci toho boiska. Máte vlastne obrovské vzdialenosti. To znamená, to je ďalšia vec, že si týmto samozrejme strácajú flexibilitu, lebo keď chcú preniesť vojska, a to sa stalo vlastne z Charkovskej oblasti a z Donbasu, a dali ich na juh, aby posilnili tú zostavu. Trvá to dlhú dobu. A vlastne tak rýchlo ich neviete vrátiť. Lebo to proste trvá niekoľko dní, niekoľko týždňov to môže trvať. Ako sa to? Ukrajinci ano? čo urobili je, že oznámili veľkú protiofenzívu a reálne začali to, čo sa hovorí, form formovacie operácia. Tri typy operácií. Hlavné bojové operácie, ktorých primárnym cieľom je rozdrtiť protivníka, obklúčiť, zničiť, rozprášiť. A čo najrychlejšie? Čo najrychlejšie. To znamená, musí to byť veľmi rýchle, koncentrované, dynamické. A druhé sú tzv prípravné operácie, alebo príprava, operačná príprava boiska, v angličtine tomu sa hovorí shaping operations. Vy formujete to boisko, snažíte sa postupne oslabovať toho protivníka. Toto bolo ideálne práve v tej chersonskej oblasti, lebo tie ruské vojska sú za riekou. No tak Ukrajinci sa prvé, čo sa pokúsili zničiť vlastne mosty, aby tým pádom už omezili zásobovanie tých vojsk. Tie vojska už vedia, že nebudú vedieť ani ľahko utiec, ani ani, a nemyslím, tým s tom zlom. Jednoducho, niekedy je lepšie sa rýchlo stiahnuť a zaujať ďalšie pásmo obrany, než sa zúfalo brániť na neudržateľnej pozícii. Tá taktika. A tým pádom Ukrajinci teraz sa postupne približujú, naznačili tam aj, že by, že by viedli útok, viedli nejaké e, taktické protiútoky, ale nebola to tá koncentrovaná, intenzívna operácia. No ale napriek tomu Rusi sa museli na to pozerať a prisunuli tam veľké množstvo vojsk, ktoré stiahli práve aj z toho Donbasu a z Charkovskej oblasti, aby si posilnili tento smer, lebo všetko tomu nasvedčovalo, aj keď to bolo predvydateľné, že Ukrajinci tade to pôjdu. No ale vtedy prišiel ten moment prekvapenia, lebo vy keď máte takýto statický konflikt, ktorý je síce intenzívny na tej línii dotyku, ale nič sa operačne nemení, No tak vtedy potrebujete niečím protivníka prekvapiť. A to sa podrilo, lebo Ukrajinci spravili druhý takýto útok, ktorého primárnym cieľom bolo preraziť tú, tú tepnu, kú, dobiť Kupiansk a vlastne pokúsiť sa uzavrieť do kapsy, tak, jak sú v Khersoni. Lebo teraz sú uzavreté tie jednotky v Khersoni. Z jednej strany Ukrajinci tlačia, z druhej majú rieku, cez ktorú nevedia tak rýchlo prejsť. A to isté sa pokúsili urobiť v oblasti Iziumu, kde... V tej Charkovskej časti hore, tam okolo Kupianska, tam utekali tie vojska panicky preč, ale dole vlastne aj koordinovanie, lebo nie všetko bol panický utek panický z Iziumu, aby sa vyhli tomu, že budú dlho v obkolesení a že vlastne postupne to tam úplne rozdrťa tí Ukrajinci, tak vyťahli ešte cez ten kúsok Pásma, ktoré mali smerom ako keby do Donetska, tak tá, rýchlo vyťahli, čo sa dalo s tými vojskami, to, čo sa nedalo, nechali tam aj techniku. A to, to... Sa, a to sa bežne urobí, že jednoducho Jasné. z taktických dôvodov alebo aj z hľadiska je lepšie e, stiahnuť živú silu a nechať, dajme tomu, tú ťažkú. No, to techniku sa už, to a tak... už je menej, snaha je vždy stiahnuť aj techniku, lebo vy poter, ste potreb, mali niečím bojovať. bojovať, ale tam už bol aj, aj faktor ten, že niektorí si chceli zachrániť život, lebo tá, hmm. tie veľké kolóny techniky boli dobrým terčom pre ukrajinské dielo. A to vidíme teraz. A to, vidíme týždňa, tera, neviem, ale to znamená, keď záklane. sa vrátim k tomu, Ukrajinci vlastne rozohrali túto hru celkom dobre, no ale tým, že mali väčší úspech a boli flexibilní a videli, že tie ruské vojska sú ešte slabšie, než aj čakali, no tak pokračovali veľmi rýchlo a rozvíjali ten úspech. Ale v určitom okamžiku musíte si dať tiež pozor, aby ste sa nedostali príliš ďaleko, lebo potom máte rovnaký problém, ak ty Rusi, že, že máte ďaleko to zásobovacie línie, nemusíte to čo, do, to, čo na prvý pohľad rozbijete, dobijete nemusíte byť schopní udržať. Podržať. Uh, v tomto chersonskej oblasti a tej odeskej oblasti, tam áno, tam sú rieky, sú tam bážiny, sú tam rôzne jazera, tam kanály, veľa... veľmi... komplikovaný veľmi uh, terén pre, samozrejme aj pre tie invazívne vojska ruskej armády a taktiež aj pre samotných Ukrajincov, aby to tam udržali, ale udržali. Keď som tam bol ešte marci, a to bol začiatok, tak keď sme sa presúvali z kievskej oblasti smerom práve do oblasti Mikolajiva, tak už som to aj hovoril, tam som videl úplnú skladbu vojenskej techniky, ktorá prichádzala tam. To už boli ženisti, to už boli člny, to už boli tie... No komplexné vojsko. Komplexné to, čo vojsko. potrebujete Na taký teren čakal som naozaj, že čo sa tam bude diať, ale o tom sa stále nehovoril, lebo všetko sa sústredilo na ten Donbass, hore ten Charkov bol intenzívne v, bojoch, takže je to vlastne, je to vlastne, vidíme tam reálne, ako sa pripravujú takéto obranné, potom následné útočné akcie, že to trvá možno aj mesiac, dva, i keď tá vojna je... E, jednoznačne, to, jednoznačne, je, to, je to normálne? Je to, je to normálne, pretože to... musíte mať operačnú prípravu toho boiska, musíte si samozrejme toho, tú žabu uvariť. Som to povedal v jednom, v jednom vašom partnerskom médiu, že vlastne v tom Hersone vidíme, že varia žabu. Jednoducho nejdú do bezľavého útoku, do pripravenej obrany ale snažia sa ju najprv degradovať čo najviac a znervozniť tú druhú stranu. Nehovorí sa o tom, že samotný Herson je veľké mesto. A dobíjať mesto, videli sme, čo to bolo v Mariupole, že koľko síl potrebujete, pokiaľ sa ten protivník rozhodne, že tam sa bude držať. Ten terén je neprehľadný, potrebujete úplnú skladbu vojsk. Ale to, čo ste hovorili, je presne, že na ten terén aj v Hersone, kde vy naozaj potrebujete si zabezpečiť mobilitu. Lebo vy keď prekročíte cez rieku a dostanete tam iba tie predné oddiely, prvé, prvé sledy a vlastne zničia vám tie mosty, tak nedokážete dostať ďalšie, tie vojska vaše zostanú v izolácii, útok kulminuje a na konci vás vlastne protivník znovu zatlačí doslova do rieky, utopí vás. Takže musíte počítať so všetkými faktormi, musíte mať palebné prostriedky, musíte potlačiť protivzdušnú obranu toho protivníka, aby ste vy mohli viacej operovať, musíte si tam priniesť vojska, ktoré sú tie ktoré penetrujú tú škrupinu a zároveň, ktoré potom dojdú dočisťovať ten priestor, lebo na jedno potrebujete iný typ vojska, ktoré vlastne je tá úderná sila, ale potom potrebujete viacej pechoty, ktorá vlastne dočistí ten priestor od, od tých zbyšných ohní z odporu. Zajistí si, že naozaj tam nezostanú nejaké diverzné skupiny vo vašom týle naopak. Takže áno, plánovanie takýchto operácií je pomerne dlhá vec, ale videli sme aj pri tom Charkove, že vždy to záleží aj o tej flexibility, lebo vy keď tú operáciu spustíte, sa hovorí taká, taký for, medzi vojakmi, že každý plán skončí prvým výstrelom a napriek tomu je dôležité plánovať, lebo je to proces, je to metodika, v ktorom vy si analizujete svoje sily, protivníkové sily a v momente, keď sa vám to potvrdí, tak pokračujete, keď sa ukáže niečo iné, musíte byť dosť flexibilní, aby ste otvorili tzv. branch plan alebo vetvenie toho plánu. Ukrajinci v tomto sa ukázali úžasní, čo bolo pokiaľ išlo o ten Charkov, lebo oni začali útok len s tromi brigádami, z toho dve pomerne ľahké, dokonca ešte tak nemetodicky, že vlastne prenikali do hĺbky tými výsadkovými jednotkami a vlastne až tie, tá mechanizovaná brigáda dorážala toho protivníka, že oni vlastne len rýchlo prenikli tým priestorom, zafixovali toho protivníka, aby nemohol opustiť napríklad tú Balakliu, aby nemohol opustiť Ševčenkovo, aby im neprekážala v tom postupe a postupovali rýchlo ďalej. Inak toto sme videli naposledy takéto dynamické manévery v roku 2003 pri prieniku do... Iraku, keď generál Mekirne ako veliteľ pozemného komponentu vlastne obišiel tie mesta, Falúdža a podobne, lebo plá, operácia bola plánovaná na, na 90 dní, ale on ju vykonal za 21 dní. Dokázal sa dostať do toho Bagdadu, lebo vedel, že tam je to ťažisko, že tam sa potrebuje dostať. V tomto prípade Ukrajinci vedeli, že potrebujeme dostať Kupiansk. No ale keď pritom videli, že kolabuje tá ruská obrana, No tak samozrejme, že si priniesli hneď protivzdušnú obranu, delostrelstvo a to delostrelstvo potom dokázalo účenie ničiť vlastne aj tie posily, ktoré sa Rusi snažili posunúť do toho Kupianska, že vlastne už za pochodu ničili tie posily a nepripustili ich vlastne prísť na to boisko. Keď mi tak... jeden z vojakov v Chersonskej oblasti hovoril, že bitka o Cherson bude bitkou o Stalingrad, vidíme už takéto? Ja si myslím, vzianie? že budú robiť všetko preto Ukrajinci, aby tomuto predišli. Preto vlastne vyvíjajú tento formujúci tlak, kde vlastne potrebujú, aby sa ten protivník sám unavil, lebo tieto shaping operations alebo tieto formovacie operácie buď vedú k tomu, že si pripravíte pôdu na ten mohutný rýchly úder, ale ten terén je tam taký, že to aj tak nebude a naviac zostáva na konci to mesto, alebo toho protivníka degradujete a unavujete tak dlho, že aby sa tomuto vyhol, tak sám sa stiahne. Takže, že na, takže, alebo sa vzdá. Takže aby sa vyhol tej... A bitke meskej vojne alebo tej meskej partizánčine tam, že by chlap proti chlapovi už bojoval. Nehovoriac vlastne o tom, že Ukrajinci nemôžu dopustiť aj to, že zničia totálne to mesto, tak jak zničili ruské sily Mariupol, lebo to potom samozrejme vám berie aj sympatie, lebo vy vlastne, čo, čo, ste oslobodili? Veď čo oslobodili Rusi na Dombase v tých mestách, ako Rysi, si dnes, čo oslobodili v Mariupole? Veď to je totálne vyplenené, vypleniene. zdevastované mesto. Mm. Presne tak. Je to veľmi zložité to aj vysvetľovať, že vlastne čo sa tam deje na tých frontových liniách, ktoré boli okupované, a ktoré momentálne aj ruská armáda sa snaží dobiť strategicky. Poďme iba na sekundu do stredu, teda kvázi strategický Bachmut je pre nich teda kryžovatkou na všetky smery, na smerom na Ukrajinu a ten Bachmut za posledný mesiac je bombardovaný tak intenzívne, že pomaly každú, každého pol dňa sa tam objavujú správy o, o mŕtvych ľuďoch, o zničených budovách. Sú a to už, je už na centre. predmestí. Prečo to je? Prečo potrebujú zničiť aj mesto ako také? Prečo ho potrebujú vyplieniť? No to je otázka skôr na tú ruskú stranu, ale toto je ich spôsob boja, ktorý my vlastne vidíme za posledné desať ročia. Toto bola prvá Čečenská vojna, druhá Čečenská vojna, že vlastne oni, napriek tomu, že vlastne Druhá najlepšia armáda na svete do nedávna mali tú povesť. Teraz už kolujú také vtipy, že sú druhou najlepšou na Ukrajine. <rý> <rý> Samozrejme, že Taký je to priťaznúce trošku. Ale... Áno, je to smiech slzy. Ale pravda je že toto je ich forma nátlakového boja. Možno, že to, čo zaniká trošku, je, že čo my vlastne vidíme, akú zostavu. Veď tam na tej ruskej strane oproti tomu začiatku invázie teraz bojujú ruská pravidelná armáda, teraz tí opolčenci, to znamená tie dobrovoľnícke jednotky z Donetskej a Luhanskej ľudovej republiky, teraz sú tam nejakí kadirovci, rozgvardia, to je takto rôznorodé, veď oni nemajú jednotné velenie ani v tom priestore. To znamená, ako chcete koncentrovať to úsilie, že keď chcete tú skupinu, tú líniu preraziť, potrebujete sa koncentrovať. Veľa sa hovorilo o 3. armádnom zbore, ktorý ale opäť nie je organický, ktorý bol pozbieraný z dobrovoľníckych práporov z rôznych častí Ruskej federácie, ktoré vlastne vygenerovali takéto prápory. Tam môžu byť aj dobrí vojaci, lebo tak, jak aj kadirovci zbierajú bojovníkov, ktorí majú nejaké skúsenosti, alebo aj, aj Wagnerovci, áno. že nazbierajú veteránov. Ale napriek tomu vy potrebujete nejakú dobu na stmelenie tých jednotiek, lebo je niečo iné robiť nejaké malé diverzné skupiny a niečo iné robiť veľkú údernú silu, ktorá má prelomiť front. Takže majú aj dobrú výbavu, no ale vidíme, že vlastne ten tretí armádny zbor ani nebol zasadený na tom Donbasse, lebo tam sa čakalo, že sa pokúsia. Dokonca niektorí odborníci špekulovali o tzv. operačno-manévrujúcej skupine, čo je niečo, že spravíte úderné zo skupiny a podobne, ak sme videli teraz Ukrajincov, že rýchlo postupovali, že prelomí tú obranu, že je schopný postúpiť aj stovku kilometrov do hĺbky a potom veľmi rýchlo za tým prídu ďalšie vojska, čo by samozrejme v tomto prípade znamenalo prejsť celý ten oblúk a dostať sa až k rieke Dnipro, to znamená niekde do Dnipra, do mesta, alebo do celú tú, to znamená napadnúť aj tú Dnipro-Petrovskú oblasť, ale to sa nestalo. A sú to schopní Rusy urobiť? A tak, ja, niečo som že, ja som presvedčený, že v tomto okamžiku nie, oni môžu niekde a budú sa pokúšať niekde takticky prelomiť, ale čo my vidíme, videli sme to už v lete, tam skôr ma zarazilo, že keď sa zastavil ten postup aj na chvíľu aj pri Bachmute, to má ruský útok kulminoval. Tomu sa aj hovorí doslova v vojenskej terminológii, že ten útok kulminoval. Vtedy ale ešte všetky vojska sú v tom útočnom móde. To znamená, sú veľmi zraniteľné. Vtedy bol ten čas na protiúdier, neprišiel. Ukrajinci zrejme sa na to necítili, lebo je to diskantné. Samozrejme, každá protiofenzíva je riziková, mať aj väčšie straty. A preto mali doteraz Rusi väčšie straty, lebo oni útočili. No ale predsa len tá iniciatíva sa zmenila. Veď si pozrime, že za posledné dva týždne sa otočila retorika aj v tých blogoch vojenských, či to sú na ruskom telegrame, alebo, alebo, aj tí ukrajinskí. Doteraz sa stále hovorí, že kde všade Rusi tlačia, kde tí Ukrajinci odrážajú tie útoky, ako hrdinsky tie linie držia. A zrazu sa bavíme o tom, že špekulujú Rusy, na ktorom smere vlastne ešte môžu tí Ukrajinci udrieť. Ten konflikt sa úplne otočil. Ako je možné, že sa to stalo? A ako je možné, že Ukrajinci dokázali udržať v tajnosti prípravu takejto ofenzívy z ich strany? Lebo je to veľký front, je to zložitá krajina, aj oni riešia vo, svojí, vo svojom vnútri, unik informácií samozrejme. Tak jak je to možné, že sa im to podarilo udaj, ut, utajiť? tým veliteľom, ktorý to všetko plánoval, tým plánovačom a strategom. A potom, ako je možno to dokázali spraviť? E, pár faktorov veľmi rýchlo Presem. poviem. Dobré vojsko musí byť flexibilné, adaptibilné a agilné. A Ukrajinci toto všetko vykazujú. Majú schopnosť aj tzv. velenia prostredníctvom cieľa, decentralizácie tých operácií. Takže poviem asi... Asi to, že nemyslím si, že mali takto do detailu splánovanú napríklad tú Charkovskú operáciu, ale toto, čo som teraz povedal, že tieto tri vlastnosti majú, im umožnilo to, že ako náhle mali tie rezervy, vedeli ich zasadiť, že v jednom okamžiku generálny štáb možno ani nevedel, ako rýchlo sa tie operácie rozvíjajú. A to nehovorím zlom, to hovorím dobrom. Jednoducho tí ukrajinskí veliteľi aj na tým najnižšom stupni majú schopnosť cítiť to bojsko a ako náhle vidia, že tá prežitosť tam je tak sú schopní prijať rozhodnutie a následne aj mali dobrú komunikáciu, to znamená, prišli tie ďalšie sledy, lebo by aj oni utekli príliš dopredu a vlastne by narazili niekde, kde by ich rozdrtili, veď to sa stalo Rusom. Takže tomto je asi ten rozdiel. To, že sa iniciatíva prejde na stranu Ukrajincov, je logické. Jednoducho Rusi nie sú schopní za súčasnej právnej úpravy naliať do toho viac síl. Mali obrovské straty z tých, z tých najlepších jednotiek a síl. Veď oni dneska dávajú na boisko, na tzv. pechotný boj, kde dávate naozaj tých povolancov, ktorých vlastne zacvičíte a nasadíte ich. Tak oni dnes nasadzujú vzdušnovysadkové vojska, nasadzujú námornú pechotu. To je elita armády, ale oni dokonca nasadzujú špeciálne jednotky, ktoré sú od GRU, čo sú vyložené protiteroristické komanda a dávajú ich na bežný boj proti pechote alebo na, do zákopu. To proste je niečo, čo mi signalizuje, že majú obrovský problém s personálom a že vlastne lebo nemôžu nasadiť povolancov, aj keď to robia, ale vždy ich donútia, aby podpísali nejaký kontrakt, nemôžu mobilizovať, lebo vlastne vojnu nevyhlásili, to by musela Duma. To znamená, Putin má omezené možnosti, čo môže urobiť a vlastne tým pádom nasadzujú, čo sa dá. Preto tam vidíme Kadirovcov, Wagnerovcov a kde koho. Áno, malo to byť na 3 dní, je to momentálne obrovská časová strata pre Rusov s obrovskými stratami. Napriek tomu, poďme ešte k tomu, čo ma zaujíma, okrem toho celého, jak tá dynamika tam funguje, tak Rusi hovoria aj o niečom inom ako len o pozemných operáciách, o svojej teraz momentálne defenzíve, ktorú musia robiť aj napriek tomu, že sa stiahujú z toho Charkova, tak musia aj tam nejakým spôsobom udržiať tú ďalšiu linu, aby sa neposunuli ďalej k smerom k tomu Donbasu a nižšie. Stále sa bavíme potom banane k tej špičke, vlastne k tej koncovke a to je tá chersonská oblasť. Tak hovoria o civilnej infraštruktúre, ktorá je satelitná. Doteraz o tom nebola reč, verejne. Za posledné hodiny prišla informácia, že Rusi začínajú vnímať, že aj satelity, ktoré ukrajinská armáda niektoré územia svoje môže využívať na komunikáciu s velením a tak, môžu byť potenciálne vojenským a legitimným cieľom. Ako tomu to môžeme rozumieť? Je to veľmi kontroverzné. Rusi od začiatku vojny nedodržiavajú ženevské konvencie a tie vykonávacie protokoly, lebo tie presne hovoria, že čo môže byť legitimným vojenským cieľom, čo nie. Samozrejme, aj teraz sme videli, že dali do pohybu vodu tým, že odpalili vodnú priehradu. to sú také veci na hrane, ktoré, kde sa dá nájsť dôvod. Ale vy môžete útočiť na civilnú infraštruktúru vtedy, keď priamo slúži pre vojenské potreby, alebo keď tam je priamo nejaký vojenský cieľ. Vy inak nemôžete. Môžete útočiť na železnicu, pokiaľ sa po nej presúvajú vojska. To má, áno, železničné úzly sú legitimným cieľom a to aj v Belgorode rovnako ako na celom území Ukrajiny, preto Rusia aj útočili. Ale už nemôžete útočiť len tak na školy, na nemocnice. Nemôžete útočiť na jadrovú elektráreň, lebo to je ešte dokonca vyňaté. Z, je tam článok 56 v tom dodatkovom protokole prvom, ktorý sa hovorí, že to sú zariadenia z mimoriadne Silou. A to sú veľké hydroelektrárne, atomové elektrárne. Vrátim sa k tým satelitom. Tu je ten problém, že to už je prenesenie vojny aj do, do vonkajšieho priestoru, do vesmíru. Nehovoriac o tom, že tie satelity áno, môžu byť používané. Konec koncov Rusom zlyhalo to, že na začiatku pri Charkovej vypli mobilné siete a zistili, že vlastne ich vlastné komunikačné šifrovacie, komunikačné systémy sú založené na tom, že potrebujú takúto sieť, takže vlastne stratili schopnosť komunikácie. Môžu to urobiť, je to veľmi riskantný krok zo strany Ruska, lebo nehovoriac o tom, že tieto satelity nie sú ukrajinské, tieto satelity sú americké a to je jedno, či je to privátna firma alebo nie. To znamená, môže prísť aj veľmi tvrdá reakcia. Oni môžu sa snažiť zarušiť ten signál. Konec koncov Rusi boli vždy dobrí v radioelektronickom boji. Ale podľa môjho e, názoru, to, že ukrajinské sily využívajú frekvenčné pásmo alebo nejaký internet alebo nejakú Wi-Fi, e, ešte nedáva a dostatočnú legitimitu tomu, aby ste túto infraštruktúru zničili, lebo táto infraštruktúra je primárne civilná. Tieto satelity, to by museli Rusi preukázať, že sú to komunikačné satelity pre ukrajinskú armádu a to nepreukážu. A ako špecialista, aj stratek, aj, aj človek, ktorý ste v NATO boli jeden z najvyšších pozícií Slovákov, ktorí sa tam dostali, tak keď takéto niečo počujete a padlo to z rúst Ruska na pôde OSN, ako to vnímate? Rusko sa snaží nájsť si nejakú podporu na svoju stranu, nejakú tú, to ospravedlenie svojich akcií. Rusko je vo veľmi ťažkej medzinárodno-politickej situácii, bez ohľadu na to, že si snaží samozrejme udržiavať vzťahy so svojimi satelitmi alebo teraz naposledy s Čínou, ale aj tá Čína sa pozerá tak, že akože, samozrejme nepôjdu si pohnevať Rusov. Konec koncov táto situácia im viac menej hrá dokarát z hľadiska dlhodobých strategických záujmov Číny. Rusko sa oslabuje, oslabené Rusko, ktoré stráca aj klienta na západe, je samozrejme dobrý partner pre Čínu, lebo je mekší. Nemá tú istú vyjednávaciu pozíciu a Čína má aj svoje záujmy, aj globálne, a to znamená pokiaľ niečo oslabuje Západ, tak to samozrejme Číne tiež vyhovuje bez toho, že by sa do toho priamo zakomponovala. V každom prípade Rusi sa týmto zúfalo snažia otvárať paralelné svety. Lebo my vlastne počúvame stále, že, že oni sa vlastne bránia na ukrajinskom území. Oni tam išli vykonať nejakú operáciu, ktorá z ich pohľadu má opodstatnenie. Nie, všetko toto je postavené na vode. Veď oni sú schopní otočiť aj, aj to ničenie tých miest a povedať, že, že to vlastne za to môžu Ukrajinci. Nie. Rusi túto operáciu iniciovali a vedujú s metodami a prostriedkami, ktoré sú nalegitímne. Teraz sa objavujú opäť pohrebiska v oblasti Iziumu. To sú veci, ktoré sú absolútne začiarov, sú predmetom vyšetrovania a Rusko sa snaží len týmto ako keby zastrašovať. Dlho sme počúvali o ich jadrových zbraňach o jadrovej elektrárni, teraz zase hovoria o týchto satelitoch. Skrátka snažia sa vyvolať určitý strach, pnutie Môžu zautočiť na tie satelity, ale môže sa im stať, že aj im sa nejakým záhadným spôsobom zrazu poškodia satelity. Je to nebezpečné, lebo to eskaluje ten konflikt. Prekračujú hranice. Prekračujú hranice. Prekračujú hranice. Ale napriek tomu blíži sa zložité obdobie pre obe, pre obe armády. A to je obdobie zimy. Už teraz na Ukrajine o pár týždňov začnú dažde. Pôda, po ktorej potrebuje ísť ťažká technika, sa rozmočí. Je to špecifická situácia, je to iný iný terén. Čo bude nasledovať momentálne? Kto bude udávať dynamiku vojska arm, vojny, kto bude držať a formovať frontovú líniu, alebo teda kto ju bude snažiť sa nejakým spôsobom deformovať a aby bol úspešnejší. Ktorá bude Dá sa očakávať, že v tomto najbližšom období ešte máme niekoľko týždňov. A dokonca aj ten terén je rôzny, lebo sú tam aj, je tam aj terén, kde sú piesky, kde v podstate až tak tá voda nevadí, ale je terén, kde naozaj prídu tie bahna a tá raz a, a bude veľmi ťažký pohyb e, ťažkých mechanizmov, to znamená tankov a bojové, takéto ťažké bojové techniky. Ukrajinci sa pokúsia využiť ešte to obdobie na nejaké taktické, ale intenzívne protiútoky na vybraných smeroch. Špekuluje sa veľa, ani to nejdem hovoriť. Jednoducho tá, tú logiku som naznačil. Oni potrebujú ten pána nakrájať, lebo to je, to je najmenšia vlastne spojnica. Potrebujete zautočiť na najmenšom priestore, kde Ukrajinci vedia vygenerovať na to tie sily a potom ho už len držať a vlastne spravíte obrovský problém pre tú ruskú zostavu. To znamená, to, čo môžu byť nejaké taktické, intenzívne protiútoky, môžu byť na operačnej úrovni, to znamená na tom úrovni toho boiska, mať veľké dôsledky, ktoré môžu sa zmeniť na veľkú formovaciu operáciu, ktorá bude ďalej vyčerpávať tie ruské sily. A veľa sa hovorilo, že čo bude v zime. Zima bude veľmi krutá pre ukrajinské obyvateľstvo, lebo Rusia aj teraz ukazujú, že dokážu tú infraštruktúru, že keď už nič nemajú, ničia vyloženie. To nie, že satelity. Veď oni ničia vodovodné zásobovanie, budú sa snažiť prerušovať tie zásobovanie plynom a elektrínou. Videli sme to v Mariupole, čo urobili, že vlastne ich vychladovali, vymrzli tých ľudí. Toto sa budú snažiť aj naďalej robiť, takže zima bude krutá pre to obyvateľstvo, ale môže byť aj krutá pre ruské vojska, pretože Ukrajinci tým, že tam nebudú, alebo nedá sa očakávať v, tom, v tých prechodných obdobiach veľké manévre, Te môžu prísť, až keď bude naozaj všetko zamrznuté a stabilné, ale aj tak technika, viete, keď je minus 20, tá technika sa chová inak, ako, ako keď tie... Budú plus... aj ju rozmrazovať Rusy, hej, Presne samozrejme. tak. Takže to, a keďže Ukrajinci jej majú menej, tak im relatívne toto dáva výhodu, že oni vlastne môžu pokračovať v tom, čo robia. Používať si používať presné delostrelstvo. Ťažké používať... z pomoci. Tak, samozrejme. a k tomu kombinovať s menšími diverznými jednotkami, ktoré môžu prenikať a v podstate pomalinky opotrebovať tých Rusov, pripravovať si. A to je veľká formovacia operácia a na jar môže prísť veľká ofenzíva, že ako náhle sa vytvoria tie, tie klimatické podmienky, tak môžu udrieť. Rusi, aby toto zvrátili, museli by urobiť niečo zásadné. To znamená, zatiaľ to je tak, že tá, tá iniciatíva je na strane Ukrajiny. Netreba kričať hop, lebo... To sme usekli vlastne, keď sme videli teraz, že Ukrajinci vlastne usekli len tú špičku toho banánu. A Rusi sú stále veľmi silní v tej oblasti Donbasu a môžu tiež vygenerovať nejaké prekvapenie. Ale to už je aj vec tých ukrajinských síl, aby si to strážili, lebo je to predvydateľné. Dá sa to predvídať a keď sa to dá predvídať, dá sa na to pripraviť. Ale tá zima môže byť paradoxne pre ukrajinské sily priaznivejšie obdobie. Pred pár dňami. Uh, mi poslal jeden uh, vojak z frontu krátko sms že nestihám mi ani písať, v podstate akým spôsobom sa mu vyvíja deň, každý deň, lebo tak rýchlo postupujú a nie je na to čas. A prišla taká obava, že v podstate aj velitelia niektorých tých malých, uh, neviem ako to nazvať, tých skupín, tak... Uh, ten entuziasmus je tak silný, že aj majú problém udržať tých vojakov pod tým velením, aby nešli, aby oddychli, aby tak, lebo nechcú. Je to, je to možno že sa takéto niečo stane, že tá, tá armáda alebo tie skupiny prestanú kvázi reflektovať na to, na tie správy z toho hlavného velenia, že udržte, zastavte sa, oddychnite si trošku, ale tí Ukrajinci nejdú a neposluchnú to a sa im to vla, kvázi ako keby vymýka spod kontroly. To riziko vždy je, lebo Ukrajinci dlhodobo sú vlastne decentralizovaní vo všeby. Čestnosti. Poraziť Ukrajinu aj keby padol Kiev, to som hovoril na začiatku vojny, by nebolo také jednoduché, lebo Ukrajina napriek so všetkým deficitom je demokracia. Sú veľmi decentralizovaní, veľké právomoci majú tie jednotlivé oblasti, tí, to sú civilno-vojenskí velitelia tých oblastí, takže toto bol už problém pre Rusov principiálne, že ak by aj dostali Kiev, to vôbec nemuselo znamenať, že aj keby dostali Zanánskeho, tak vôbec by to nemuselo znamenať, že Ukrajina padne. Jednoducho sa pozrite na mapu. Ten banán to je fakt len okraj. Áno, áno krajiny, tá krajina je obrovská a vždy môže udrieť naspäť e, akoukoľvek formou. E, disciplína, tempo sú veľmi dôležité a môj kolega, ktorým sme dokonca aj jednu dobu spolu slúžili v Heidelbergu, niekedy Mark Hertling, častý komentátor na CNN, to okomentoval v jednom zo svojich tweetov v takom tom vlákne, že vlastne to popísal, že aké sú tam rizika. To riziko je, že nesmia sa tie vojska príliš ďaleko utrhnúť, majú ten entuziasmus. Druhá vec je, vy potrebu potrebujete aj operačnú pauzu. A to je to teraz, čo vidíme, že tie vojska postupne sa musia ukludniť, lebo aj fyzicky. Vy 5-6 dní dokážete nespať, ale potom už Áno, áno. si dať pauzu, tie vojska musia byť vystriedané, musí dojsť ku konsolidácii tých oslobodených území, musí prísť k metodickému zriadeniu obranej línie aj naopačne, aby, aby prípadný protiútok dokázali absorbovať, aby, udržali to, čo aby to udržali to, čo dosiahli a zároveň si potom pripravili podmienky niekde inde. To znamená, teraz by bolo dobré, keby konsolidovali tento priestor a keby ukrajinské sily udrli inými jednotkami niekde inde, aby zamestnali tých Rusov, aby nedovolili tým Rusom sa sústrediť na znovu dobytie tých miest, ktoré museli opustiť. To znamená, je to riziko, ale je to manažovateľné riziko. Ukrajinci zatiaľ preukázali veľkú mieru flexibility, ale predsa len majú aj určitú mieru disciplíny a to bolo vidieť v tej koordinácii aj toho posledného pohybu. Ja verím tomu, že to nakoniec vládnu, ale je to treba starostlivo pozerať. Takže ste optimista? Som, som mierný mierny optimista. Dobre. Podcast, 24 podcast Ukončíme teraz. Ďakujem pekne, pán generál, že ste prišli. Budeme sa určite vidieť onedlho, lebo naozaj... Ten vývin tej frontovej línie aj tej oblasti bude zaujímavý aj tým, čo hovoríte, že prichádza obdobie zimy a zložitého, a zložitého povertenostného aj po, počasia tam, ktoré tam nastáva. Takže opäť nám to niečo dá, opäť niečo vy tam spozorujete, o čom sa budeme určite chcieť s vami tu porozprávať. Tak ďakujem ešte raz, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a verím, že to bude užitočné aj pre poslucháčov a divákov. Takže dnešný podcast, veľmi zaujímavý host. Počúvajte, ak, ste, ak sme vás zaujali, tak sme radi a prinesieme ďalšiu tému z Ukrajiny už len nedlho.